No, tak pokračujeme. Druhá časť. Toto je náš medvedík, psík, druhý psík. Tento bol kandidát na starostu. Skončil druhý, teraz jeho zástupca. Tuto je ďalší a zase ďalšie psíky. Potom tu máme Johnnyho, môj druhý LPS. A zlatý korgi. A ďalší psík, kozlík, ovečky a kravičky. Posledná bytovka. Tu bývajú hore vtáky. Tuto to začína takouto sadou. Potom spadol nám páv. Potom ho postavím. Papagaj a sovička. Racek. A tuto už pokračuje s ďatlíkom. Ten je tiež veľmi pekný. Plameniak. Labuťky. Veľryba. Tučniaky a už to ide na morské živočíchy. Tu je jedna z mojich obľúbených, pávie očko. Morský koník, moja najnovšia korytnačka, volá sa po plutvičke Plutvo. No a tu je spomínaná plutvička. A ďalší krásny skalár a pohľadnicový račík. Potom tu chobotničku, mroža, tuleníka, tukany. Ďalšieho pečopa. A potom našu kapelu, kam patrí aj Super Kitty. Super Kitty je môj druhý najobľúbenejší pečop. Prvý je plutvička. No a potom samozrejme mám ešte veľmi rada kiwi. No a to bude už asi všetko, možno ešte vidru. A mravenčiara. No tak, toto bude celé mestečko.